Medical MKP, Laserové centrum a estetická medicína. Odstraňovanie znamienok laserov je jedna skvelá metóda, kde je minimálna bolestivosť, veľmi dobre sa tieto rany hoja, relatívne rýchlo sa hoja. Na druhej strane je tam úžasné obdobie, kde nemusíte ranu ani lepiť, stačí ju ošetrovať čistou vodou z vodovodu, neobmedzuje vás v nejakých každodenných činnostiach a veľmi pekný estetický výsledok je zvyčajne tou odmenou za to, že pacient sa rozhodne trošku zainvestovať a dať si to odstrániť takýmto spôsobom. Každé znamienko alebo bradavicu musí pred výkonom skontrolovať náš dermatológ. Vyšetrením dokážeme odhaliť mnohé znamienka a bradavice, z ktorých by sa mohol vyvinúť kožný nádor. Základnými rozdielmi medzi chirurgickým a laserovým odstránením znamienok sú proces zákroku a hojivosť rán. Pri laserovom odstraňovaní pacient nepodstupuje žiadne klasické rezanie ani šitie, nepociťuje takmer žiadnu bolesť a rany sa hoja rýchlejšie. Po zákroku v mieste znamienka vznikne chrastička a následne ružovkastá škvrna zdravej kože, ktorá sa v priebehu 2–3 mesiacov zjednotí s okolitou pokožkou. Výsledný estetický efekt je zvyčajne výborný. Odstraňovanie nemôžete podstúpiť, pokiaľ užívate antibiotiká. Ženy tento zákrok nemôžu podstúpiť v tehotenstve. Ideálny čas na odstránenie znamienok je jar, jeseň a zima, keďže po zákroku by ste sa nemali vystavať priamému slnku. Zákrok je možné podstúpiť aj v lete, avšak hojenie rán vtedy trvá dlhšie. Kombinujeme techniky odstránenia bradavice alebo znamienka v zdravom tkanive s následným ošetrením okrajov a spodiny rany špeciálnym laserom. Samotný výkon je nebolestivý. Rany po odstránení našim spôsobom nevyžadujú ani obväz, ide často len o drobnú chrastičku, ktorá je esteticky priateľná. Z pohľadu pacienta je tento spôsob hojenia a ošetrovania prekvapujúco pohodlný, nerušivý a úplne komfortný. Najväčšou odmenou pre nás je, keď o rok, o dva príde znovu s nejakým iným problémom a keď hľadáme tú jazvu, bola vpravo, bola vľavo, už nevie ani kde to znamienko vlastne pôvodne mal.